Jozef Konečný sa gymnastike začal venovať ako 9-ročný. Spolu s ďalšími asi 10 rovesníkmi si ho v roku 1962 vybral tréner Ladislav Kornoš na základnej 9-ročnej škole Teplická. Tréner Kornoš, zakladateľ športovej gymnastiky na Slovensku, mu okrem základov športu vštepoval aj zmysel pre disciplínu, bez ktorej sa sotva dajú dosiahnuť vynikajúce výkony. Jozef Konečný nemal svoj gymnastický vzor, ktorý by chcel napodobniť. Šiel svojou cestou a postupne prichádzali prvé úspechy. V druhej polovici 70. rokov minulého storočia sa stal stabilným členom československej reprezentácie. Iba o vlások mu ušla nominácia na olympijské hry v Montreale 1976. Ale o 2 roky neskôr sa dostal na svoje prvé majstrovstvá sveta. Najväčší úspech v kariére dosiahol na majstrovstvách Európy v roku 1979 v nemeckom Essene. V preskoku si vybojoval striebornú medailu. Po Ferdinandovi Danišovi sa stal iba druhým Slovákom v histórii, ktorému sa na majstrovstvách Európy podarilo získať cenný kov. Konečný sa napokon dostal aj na olympijské hry v Moskve 1980 a pomohol československému tímu k 6. miestu. O rok neskôr ukončil pretekársku kariéru titulom absolútneho majstra Československa. Aj potom ostal gymnastike verný. Vo funkcii reprezentačného trénera Československa doviedol svojich zverencov Martina Modlitbu a Arnolda Bugára k účasti na olympijských hrách 1992 v Barcelone. Potom bol dlhé roky šéf-trenérom slovenskej reprezentácie. Ešte aj na dôchodku sa venuje výchove gymnastickej mládeže v Slávii UK Bratislava. V tomto oddiele prežil prakticky celú svoju aktívnu i trénerskú dráhu. A možno v ňom vychová ďalších takých úspešných nástupcov, ako bol on sám.